Sculptor Timor. Krásny minček, teším sa. Prvýkrát uvidím naživo v bielej farbe, lebo všetci chcú len čierne. Pozrite na to. Wow. A biela je krásna tiež. Naživo. Tento sa mi zdá, že je trochu ľahší. Aj menší. Aha. Porovnaní 178. Tu je stepless, toto je na filter a toto je 64 S. Tak úplne iný. Wow. Krásny. Ale pozerám, že tá 78 je tak kvalitnejšie vyhotovaná. Aspoň trošku mi tak pripadá. Aj o dosť ťažšie 78. A tu vidíme rozdiel v tých kameňoch. 64, 78. Ešte tu máme takú nádobku. Toto je úplne iný materiál. Ťažšie je to. Tiež magnet, ale radšej by som si kúpil 78. Ale niekomu stačí aj 64. Ale podľa tohto. Ale zase, čo sa týka priestorových možností, tak o mnoho menší. Táto umelá hmota, no. S týmto sa lepšie pracuje.